A sestry, drahí priatelia, dovolte, aby sme odovzdali veľmi srdečné pozdravy, bratsko-sesterské pozdravy od našich rodín. Prinášam vám veľmi srdečný a svieži pozdrav od mojej milovanej Zuzky. Je to, ak neviete, kto to je jedna veľmi milovaná žena a veľmi je šťastná. A viete prečo? Lebo jej zomrel manžel. A má veľmi šťastné deti, pretože vidia svoju matku šťastnú, pretože im zomrel otec. Rozumiete, čo som s tým chcel povedať? Buďte požehnaní. Tak poďme, hovoril jeden z tých učeníkov, zomrime aj my. Však... Áno, ak nezomrieme sami sebe, ak nezomrie ten v nás ten obraz, o ktorom brat Marian hovoril, že my sme vlastne sa už narodili na obraz Adamov, ak ten egoistický, ten sebecký Adam, ak nezomrie v nás, nevieme urobiť šťastným toho druhého. Viete, veľmi sa hanbím za to, ale vám to musím úprimne sa priznať, že už som bol roky kazateľom a moje deti už boli veľké, dosť veľké a vnímali, že ich otec neustále chce slúžiť Bohu s adamovským charakterom. A to bolo bolestivé pre celú rodinu. Ja som sa snažil som meniť svoje postoje svojho srdca, ale neustále som zraňoval svoje okolie. A to nie len moju rodinu, ale aj v cirkvi, aj všade, kde som sa pohyboval, pretože som si myslel, že ja mám pravdu, ale ja nemám pravdu. Viete, kto má pravdu? Pán Ježiš. Kým nepochopíme jednu základnú vec, že Ježiš Kristus, jedine On, a jeho osoba, ak bude rásť v našom živote, v našom charaktere, jedine tak vieme učiniť požehnaním naše rodiny, našich rodinných príslušníkov a vôbec môžeme učiniť požehnaním našu službu. Chcem vás povzbudiť k tomu. Keď som to pochopil, už dosť veľa rokov som bol služobníkom Božím a naraz... Keď sa mi všetko zrútilo, keď vlastne tým svojim charakterom adamovským, takým preoblečeným na kresťanský charakter, keď som spôsobil veľa bolesti a veľa trápenia v svojom prostredí, vtedy jednoducho zlomilo sa to moje srdce a som povedal Bohu, že Bože, som u konca. A ako keby som počul nebo zaplesať. Ja som myslel, že je koniec, že je tragédia a naraz som vnímal, že nebo sa raduje. Ak nepochopíte tú hĺbku toho, čo vám hovorím, nikdy nepochopíte tajomstvo požehnaného života. V tej chvíli, keď som sa cítil na dne a myslel som, že všetkému je koniec, plakal som a bol som ako zlomená trstina. Moja manželka postavila sa predo mňa a ona nedolomila tú trstinu. Ona povedala, tatínko, to nie je koniec, to je nový začiatok. A hovorím, moja žena, ty vieš, čo som všetko urobil. Ty vieš, akým úsilím som pracoval na kráľovstve Božom. Ty vieš, čo som všetko robil, ako som sa obetoval. A teraz je tomu všetko koniec. Všetko je zašlapané, všetko je proste v prachu. A ona sa zase usmiala na mňa a hovorí, tatínko, to nie je koniec. Hovorím ti, mene Pána Ježiša, to je začiatok. A skutočne začal jeden nový začiatok.
ale už bez nárokov, už bez toho, aby som si predstavil nejaké svoje úspechy, bez toho, že by som si sporil do albumu svojich spomienok nejaké chvály a nejaké uznania, naraz som začal žiť z milosti. A tá milosť bola tak veľká a povedal som si, jediný dôvod, pre ktorý žijem na tomto svete, si ty, Pane Ježišu. To všetko je zlomené, to všetko je zničené ostatné. Ja som to tak vnímal vo svojom srdci. A znovu, ako keby som počul zaplesať nebo, ako keby sa anjeli boli radovali, že áno, toto je, konečne, toto je ten dobrý začiatok. Viete, ja som od svojho detstva nikdy nepochyboval existenciu Pána Boha. To s tým som nepovedal, že som sa nepotreboval obrátiť. Ja som o Bohu nikdy nepochyboval, pretože som vedel, že On je. Boh to už položil do mojho detského srdca, ale aj tak som išiel, napriek tomu som išiel svojou cestou a mnohé roky, už aj po mojom obrátení, keď som oddal svoj život Pánu Ježišovi, ešte stále som si držal takú tú ľudskú opratu vo svojich rukách. Nechodil som do sveta, nerobil som svetské veci, slúžil som Pánu Bohu. Ľudia hovorili o tom, že tento mladík je plný Ducha Svätého. A mne to tak dobre robilo. Viete, ale potom, keď Boh zlomil môj život, keď zlomil moje srdce, a to nie len v jednej oblasti, vo všetkých oblastiach života zlomil moje srdce, vtedy som sa naučil skutočne plakať s plačúcimi, radovať sa s radujúcimi. Vtedy som naraz začal cítiť s inými ľuďmi. A tu vám chcem povedať, že bez tohoto zlomenia nikdy nebudeš vedieť súcitiť s tými druhými. Bez toho zlomenia nikdy nebudeš vedieť, čo prežíva tvoja manželka, milý muž, milý brat. A ty, sestra, bez toho, že by tvoje srdce bolo zlomené, ty nebudeš vedieť prežiť to, čo prežíva tvoj muž. Ty stále budeš cítiť len svoje veci. A budeš to cítiť, či ti to vyhovuje, či ti to nevyhovuje, či ti je to dobré, či ti to nie je dobré. Ty potrebuješ zlomenie. Tomu sa najviac bráni človek. Každý sa tomu bráni. To zlomenie ale je veľmi potrebné. Stretol som v živote ľudí, ktorí boli dobrými rečníkmi, stretol som ľudí, ktorí robili veľké akcie a dokázali zasahovať tisícky ľudí vo svojom okolí, ale títo ľudia neboli zlomení. A viete, kde sa to preukázalo? Že jedni skončili v smilstvách a nečistotách, druhí skončili v alkohole, tretí skončili v spreneverovaní peňazí a rôznych všelijakých. Iní zase vybudovali svoju slávu, ale nikto neskončil tam, kde mal, na kolenách pred svojim Pánom. Preto som veľmi vďačný, že Pán Boh učinil tento veľký zlom v mojom živote. A On povedal, že On nalomenej trstiny nedolomí. A tlejúceho knotu neuhasí. Teda, ak ty prežiješ toto zlomenie, ak ty prežiješ tento nádherný začiatok, čím skorej, tak tým skorej môžeš byť požehnaním v Jeho rukách. A tak som veľmi vďačný za to, že viete, čo to prinieslo? Že mnohokrát ľudia ani nevedia vyjadriť, čo je ich problém. A ja to už mám zjavené. Ja to už vo svojom srdci mám prežité. Proste ten vnem, to zlomenie, to spôsobilo citlivosť na potreby tých druhých ľudí. Nie na seba, to nie je citlivosť sám na seba, keď som zlomený, ale citlivosť na potreby tých druhých ľudí.
Jedna sestra mi volala na ktorý deň a hovorí, mohol by si sa modliť za moju rodnú sestru. Nevedia lekári, že čo je jej, proste leží v nemocnici a proste už sa ledvo hýbe. A hovorím, neviem, kto je tvoja sestra, ale viem ti jednu vec povedať, že tvoja sestra sa musí naučiť dôverovať Bohu a preto leží tam v nemocnici, lebo mu nedôverovala. A ona, ak sa naučí dôverovať Bohu, tak ona vstane z tej posteli a vyjde z tej nemocnici. A táto sestra mi už volala a hovorí, áno, už je von z nemocnici jej sestra, lebo povedala, áno, presne to bol ten problém, že to ju donieslo tam, že to ju skolilo, že ona jednoducho v tých životných situáciách nedokázala dôverovať Bohu, až úplne nervové sa dostala do takého stavu, že ani lekári jej nevedeli diagnózu. Ako by človek mohol vedieť, keď sám neprežije veci? Ako môže stanoviť diagnózu, ak sám neprežil podobné veci. Ale práve to zlomenie v našom živote prináša takú schopnosť služby, že začneme rozumieť tým druhým ľuďom. Takže prinášam vám veľmi srdečné pozdravy. Takisto tento rok som už bol v Austrálii, v Španielsku, Francúzsku, v Nemecku niekoľkokrát, z rôznych miest, kde som bol, bratia a sestry veľmi, veľmi srdečne pozdravujú. A viete, možno niektorí sa pýtate, že ako sa dostávam na tieto miesta, že akých manažérov mám. Môžem vám povedať, že jedného manažéra mám a to je moja manželka Zuzka. Jej zavolajú, a potom povie, no musíte čakať aspoň 4 roky. No a to je prvá facka, ktorú dostanú tí, ktorí sa ohlásia. No a hovorí, no ale ak budete sa dobre modliť, tak možno, že pán pošle môjho manžela aj skore. Takže proste, ako sa vôbec dostávam na tieto miesta? Teraz som dostal ďalšiu ponuku ísť do Indie a takisto z Božej milosti mám do Afriky pozvanie, do francúzskeho Konga a takisto v týchto dňoch riešim myšlienku ísť do Ruska na evangelizácie. Ale kto to vlastne manažuje? Odkiaľ to všetko prichádza? Viete kto? No náš Pán. To má všetko On vo svojich svätých rukách a ja sa len divím, ako to robí. Predstavte si, že jedného dňa zvoní mi nejaký človek, ktorý sa ozval v maďarčine, lámal tú maďarčinu, vnímal som, že on veľmi, veľmi zle hovorí maďarsky. No a tak som sa ho pýtal, že čo je jeho túžba. A on hovorí, môj chlapček má nádor v hlave a proste máme veľké trápenie s týmto našim dieťaťom. Každý deň pláče, proste drží si hlavu, má bolesti hlavy. Lekári zistili, že má nádor a že toto mu spôsobujú tieto veľké bolesti. A hovorím, máš pri sebe olej, brat môj? A on hovorí, olej by som mal, ale nemám syna doma. No hovorím, vieš čo, keď bude tvoj syn doma a budeš mať aj olej pri sebe, ty si tam v Španielsku, ja som tu na Slovensku, proste keď sa v mene Pána Ježiša zídeme, hoci aj telefonicky Pán Ježiš je uprostred nás, na linke bude Pán. Dobre? Tak keď príde domov tvoj syn, tak zavolaj. No a tak mi volal, práve som bol v Bratislave a išiel som na tej výpadovke, ktorá ide smerom na Brno a zároveň aj na Viedeň, aj na Budapešť, teda na Dior, veľmi široká. A ja som bol v tom krajnom prúde a vtedy mi zvonil ten telefon, že už mám aj syna, aj olej pri sebe. No, hovorím, brat môj, no dobrý čas si teraz zavolal, ja sa potrebujem cez všetky prúdy dostať na druhý koniec a viete si predstaviť, že keď skončí práca v tej Bratislavi, v Bratislave, čo sa deje, že tam je taká premávka, dostať sa na ten druhý, do toho druhého krajného prúdu, to je priam až umenie.
A teraz on chce, aby som sa modlil za jeho syna. Viete, v tom takéto premávke. No tak hovorím, tak máš ten olej, že mám. Tak v mene Pána Ježiša pomáž svojho synčeka a každý úkon, čo robíš, rob v mene Pána Ježiša Krista. A tak to robil a pomazával a ja som z jedného prúdu prechádzal do druhého a potom sa modlil a v mene Pána Ježiša Krista, ty duch nemoci, ty, ktorý si napadol tohoto chlapca, prikazujem ti v mene Ježiša Krista, odstúp od tohoto chlapca a ty chlapec buď slobodný, buď zdravý v mene Ježišovom. A práve som sa ocitol v tom krajnom prúde a hovorím amen. No aj ten brat povedal amen. No hovorím, Pane, ešte takúto službu som nemal, že hovorím, ak túto modlitbu vypočuješ, tak to si skutočne len ty, ktorý činíš tie zázraky. No a asi o 3 týždne mi volá tento otecko a hovorí, brat Alexander, proste neviem, čo mám robiť. No hovorím, a čo sa stalo? A hovorí, no chlapec sa už nesťažuje. No hovorím, tak chvál Pána, tak nevieš, čo máš robiť. Tak oslavuj Boha, Pán Boh sa priznal tomu. A hovorím, a urob ešte takú vec, choď k doktorom, zober chlapca k doktorom a oni nech urobia vyšetrenie, nech mu znovu zrengenujú hlavu, teda urobia tie úkony, čo tam treba. A on potom išiel, urobili to všetko a lekári skonštatovali, že nádor, ktorý mal chlapec v hlave, úplne bez stopy úplne zmizol. Dobrý je Pán Ježiš, haleluja, sláva Pánu. Vidíte, tieto veci nezáležia na človeku, toto záleží na milosti Božej. Ja sám som potreboval milosť, aby som sa dostal z toho krajného prúdu do toho druhého krajného prúdu. A to viete si predstaviť, ako asi tá modlitba vypadala, aká to bola bezmocná modlitba, ale predsa vypočutá, lebo Pán Ježiš miluje svoje deti, on miluje svoje ovečky. A on povedal, že keď sa dvaja na tejto zemi zhodnete o akejkoľvek veci a budete prosiť nebeského Otca v mojom mene, tak nebeský Otec vám to dá. Pri jednej príležitosti som bol zvestovať evanjelium a tak som dôsledne zvestoval tej rodine, že Pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. A oni to s takou radosťou prijímali. Boli veľmi jednoduchí tí ľudia, bola to romská rodina, ale proste oni veľmi túžili po Pánu Ježišovi. Tak som im zvestoval Pána a oni to prijímali všetko. A videl som, že na posteli leží jeden človek, starší človek, bol to otec tej rodiny. A pýtal sa ma, že a Pán Ježiš, proste, keď hovorí, že je ten istý včera, dnes aj na veky, by mohol aj mňa uzdraviť. A ja som myslel, že má chrípku, alebo že, ja neviem, soplíky má, alebo proste čo za problémy môže mať, keď tam leží. No hovorím, samozrejme, že môže Pán Ježiš ťa uzdraviť. A vtedy odkryl ako to prádlo postelné a naraz som videl zuholnateľné nohy Bergerova nemoc, neviem, či vám niečo to hovorí, proste nohy, ktoré už boli pripravené skutočne od lekárov na amputáciu. Mal najprv s jednou nohou ísť na amputáciu a potom počase mu mali amputovať aj druhú nohu, pretože táto Bergerova nemoc bránila v tomu, aby prúdila krv v jeho nohách. Jednoducho tie nohy nefungovali, mal veľkú bolesť a keď som uvidel tie nohy, tak som si povedal, brat Alexander, ty si teraz povedal veľkú vec. Skorej by som tak ešte tak chrípku, na to by som bol mal vieru, ale toto trošku je, myslel som si, no ale Pane, to ty budeš robiť, nie ja. Tak som si kľakol som si k tej posteli, nie ten deň, ale asi
o 2 týždne znovu som prišiel tam zvestovať, ale ten chlap, už, ten človek bol už tak nemocný a také bolesti mal a takú vysokú horúčku už mal, že sa chladil na stene. Normálne bol na múr steny, takto v tej posteli obrátený a chladil sa tou studenou stenou, aby to stiahlo jeho horúčku dole. A vtedy hovorí, brat Alexander, už či ma pán Ježiš uzdraví alebo neuzdraví, ja aj tak verím pána Ježiša a verím v neho celého srdca a keby ma chcel, mohol by ma uzdraviť. A vtedy som bol ľútosťou hnutý, išiel som, kľakol som si k tej jeho posteli, viete, v tých rodinách tam niekde nie sú ani proste také krásne podlahy, ako vy tu máte, tam bola obyčajná dlážka, hlinená dlážka bola. Kľakol som si tam, položil som si na tie čierne zuholnatené nohy svoje ruky a mene Ježiša Krista, autorite jeho mena, som sa modlil veľmi pokorne, veľmi zretelne a vyhlásil som mu slobodu od toho jeho trápenia. No a tak som sa s nimi rozlúčil a odišiel som domov. Po ďalších 2 týždňoch znovu som sa tam vrátil a tohoto človeka som videl, že na dvore seká drevo. Viete, bol tam klád a on tam chytil a mlátil a zbieral to a chodil. A ja keď som vošiel do dvora, hovorím, Ferko, čo ty tu robíš? Ty nie si v posteli. On, keď ma uvidel, zaťal tú sekeru do toho klátu, bežal mi v ústrety, objal ma a plakal a hovorí, Šanko, vieš, čo sa stalo? Jak si odišiel tedy od nás, ja som už tedy niekoľko nocí aj dní nespal vôbec. Od bolesti som nedokázal ani hodinku spať. A hovorí, jak si odišiel, jak si nohu vyložil z nášho domu, ja som v tom momente zaspal, ale tak hlboko som zaspal, že celý ten deň som spal v kuse, celú tú noc som spal v kuse a na druhý deň moji príslušníci, rodinní príslušníci chodili sa pozerať, že či žijem, či ma ten Barkovci neposlal na druhý svet. A keď prišli a uvideli, že na obed, na ten ďalší deň o 12. na obed som sa zobudil, hovorí tento človek, naraz som zistil, že ma nebolia nohy, ale že mám taký pocit strpnutia, ako keby mi strpnuté boli tie nohy. Taký pocit mal v tých nohách. No tak pokúsil sa vstať, vstal na tie nohy, a vďaka pánu Ježišovi, že pán Ježiš ukázal svoju moc, že ho uzdravil. Nikdy mu ani jeden palec neodrezali, kým on žil. Dobrý je pán Ježiš. Aleluja. Sláva pánu. Ale tento príbeh pokračuje ďalej a potom by som vám chcel prečítať Božie slovo. Prečo o tomto hovorím? Viete, pán bol verný a verné veci urobil s týmto človekom. Ale tento človek nebol verný. Tento človek, keď pán mu uzdravil nohy, on ešte žil po tom uzdravení 7 rokov. Mohol žiť oveľa viacej. Ale tie jeho uzdravené nohy ho znovu zobrali do krčmy a tieto jeho zdravé nohy vlastne mu spôsobili aj to, že sa mu ten život skrátil. Prečo to o tom takto hovorím? Preto tak hovorím, že nestačí ľudí uzdravovať. Nestačí uzdravovať len ruky, nohy, chrbtice. Nestačí uzdravovať rakoviny, nestačí uzdravovať tie rôzne trápenia, ktoré má človek, ale je treba uzdravovať ľudské charaktery. Viete, jeho charakter nebol uzdravený. A to bolo veľmi smutné a bola to pre mňa veľmi smutná skúsenosť, že potom som si dal otázku, hovorím, pane,
aký to má význam, aby som sa modlil aj za ľudí, aj za fyzické uzdravenia, keď to má takýto dopad. A Pán povedal, nie ty si to urobil, ja som to urobil, ale odteraz dbaj oveľa viac na to, aby boli ľudské charaktery uzdravené, aby boli uzdravené ľudské srdcia, aby ľudia menili svoj charakter, ten adamovský charakter, na Kristov charakter. Viete, tým, že niekto prežije zázrak Boží, tým, že niekto prežije uzdravenie, a toho veľa z milosti Božej môžem prežívať a môžem byť mnohom svedkom, ako Pán Boh robí veľké divy a zázraky, to ešte nie je záruka, že ten človek má uzdravený aj charakter. A ja preto by som chcel zvlášť také charizmatické spoločenstva vyzvať, kde tak veľmi ste nadšení tým uzdravovaním. Ja to zažívam. Dá sa povedať, skoro každý deň zažívam zázrak Boží. Ale vždycky mám veľkú úzkosť vo svojom srdci, že do akej miery tento človek zažil aj zázrak premeny svojho charakteru. A tu je to moje srdce, tu je ten môj záujem o tom, aby ľudia nielen fyzické uzdravenie prežili, ale aj uzdravenie charakteru. A teraz vám poviem také zrkadlo jedného takého charakteru. Stretol som sa s jednou sestrou, pri jednej takejto príležitosti podala mi ruku a hovorí, brat Alexander, vieš, kto som? A hovorím, a prečo by som mal vedieť, že kto si? Ja ťa nepoznám. Proste, ty ma nepoznáš. Však si sa za mňa modlil. Mala som rakovinu a Pán Ježiš ma predivne uzdravil. Po modlitbe som prežila oslobodenie. A hovorím, a kedy sa to stalo? No, že pred 4 rokmi. A hovorím, áno. A tvoj charakter ti nedal ani toľko, že by si mi dala vedieť, aby sme dali spolu chválu Bohu? Rozumiete? Pozrite sa, ona takú veľkú vec prežila a jednoducho v tom charaktere ani toľko nezažila, aby sa poďak, nie mne, ale Pánovi, aby moju vieru budovala. Lebo tým, keď niečo prežijete, bratia a sestry, aj po tej modlitbe viery, ktorú mi Pán Boh dáva, tak je dobre, keď poviete, brat Alexander, sláva Pánu Ježišovi, Pán priznal sa tej modlitbe, učinil div, učinil zázrak. Ale keď ja to neviem, ja nedostanem to povzbudenie. A ja si myslím, no ja sa modlím tu ako proste nejaký automat, jeden za druhým a idú, niekedy stoja v rade ako na mlieko na automat, viete, ľudia, a ja sa modlím za nich. No a nikdy sa nedozviem, že či dostali naplnenie toho, pretože si myslia, no bratovi Alexandrovi, on to nepotrebuje vedieť, však on je Boží služobník a... Viete, aj ja niekedy si dávam otázku, má to význam? Má to zmysel? Mám ešte síl vôbec to robiť, čo robím? A ja potrebujem niekedy tú spiatočnú odozvu. Nie slávu, tá sláva patrí Pánu Ježišovi, ale potrebujem niekedy sa dozvedieť. Viete, a to je tak veľmi dobré, keď môžete napísať aj na tú webovú stránku, ktorú máme, keď niečo prežijete a dotkne sa vás Pán Ježiš, tak napíšte tam, aby aj tí bratia, ktorí okolo mňa, ten tím, ktorí pracujú, tu je aj brat Marian, ja som veľmi vďačný za neho, aj on potrebuje povzbudenie, aj všetci potrebujeme, tak je Marian, potrebujeme vidieť odozvu, že Boh koná. A viete, ako Pán Boh mi zázračne pridal tohoto vzácneho brata? Bol som pozvaný do jedného takého spoločenstva. No, bolo tam veľmi ťažko. Keď som takto vyšiel na kazateľňu, niečo mi chytilo hrdlo a začalo ma dusiť. Ja som nedostal vzduch. Také okultné prostredie to bolo, nechcem vám rozprávať, že jednoducho tam, proste tam čerti tancovali počas zhromaždenia. Kazateľ ma zavolal a hovorí, že Alexander, počuli sme, že ty sa modlíš za ľudí, my sme ti nádherne pripravili takú miestnosť a bolo, ja ti to ukážem, dobre? Pochválim sa ti, ako sme ti pripravili tú miestnosť.
Tak hovorím, dobre, tak ukáž mi. Myslel som si, tak keby ste nepripravili, ja sa aj na chodbe pomodlím s ľuďmi, ale keď ste už pripravili, tak budem vidieť tú miestnosť. Prišiel tej miestnosti, chytil kľúčku, chcel otvoriť, nešlo to. Sekal tou kľúčkou, trhal, nešlo to. Jednoducho hovorí, komu záležalo na tom, aby tieto dvere zatvoril. Však ani neviem, kde je od toho kľúč. A skúšal to. A nie. A hovorí, počkaj tu, Alexander, ja idem pozháňať kľúč od tejto miestnosti a zistiť, kto to vlastne tu zamkol, tú pripravenú miestnosť. On odišiel, som položil ruku na kľúčku, dvere sa otvorili. A vtedy som počul, dvere, ktoré ja zatvorím, nikto neotvorí. A dvere, ktoré ja otvorím, tie nikto nezatvorí. A hovorím, ďaká ti, Pane. Tak som vošiel do tej miestnosti a viete, čo bol na mňa šok? Celá miestnosť bola pripravená ezotericky. Proste tam to boli všelijaké také vlnené, biele veci, sviečky a tam boli ezoterickí anieli a prišiel som tam k tým anielom, tam jeden tam bol v rohu a hovorím, a ty čo čumíš tuto? Tak som chytil záves a hovorím, nečum tu, a tak som ho proste za záves som ho tam strčil. A hovorím, no páne, to si ma teda položil tu do hniezda toho zlého však. No a viete, kto bol prvý človek, ktorý vošiel? No práve Marian. A viete, čo som mu hovoril? On hneď hovoril o tom, že on keď videl, posmelil sa, videl tú ezoterickú miestnosť, hovorí, no že a ja sa zaoberám ezoterikou, hovorím, ale vieš, že to je zlé, vieš, že to je proste diabolské. A on hovorí, diabolské? A pozera, rozumiete, svedčte človeku, ktorý je ezoterik, hej, a príde vám do ezoterickej miestnosti, kde sa vy máte modliť. To je úplne ako keby proste ťažko pochopiteľné, že do akých situácií ma Pán Boh stával. No a vďaka Pánu Ježišovi prežil oslobodenie, prežil dotyk Pána Ježiša a dnes vám on mohol tu svedčiť o týchto veciach. No a vtedy, keď som tam na tej kazateľni mal potom kázať a tam ma chytilo a začalo ma tam dusiť normálne, proste ako keby ma niekto držal takto za hrdlo a nedostal som vzduch. Hovorím, čo sa tu deje? Hovorím, to tu až takto dobre funguje, hovorím, že ma to tu chce zadusiť. Tak som začal kričať, mene Ježiša Krista, prikazujem ti, satane, aby si vyšiel von z tejto miestnosti a vyjdi von a nemáš tu práva, aby si tu bol. Tu bude znieť Božie slovo a ty, satane, ty duch nemoci, ktorý si vošiel do chrbtic niektorých ľudí, ktorí tu sedia a trpia na chrbtici, vyjdi aj z tých chrbtic zvon a to rovno skazateľní. Tí ľudia boli takí vystrašení, keď ma tam počuli, že čo ja tam kážem, že videl som, že oči také vystrašené sa dívali na mňa a po skončení zhromaždenia prišlo niekoľko ľudí, ktorí mali ťažké problémy s chrbticou a počas toho kázania boli uzdravení a hovorili, že môžu tancovať, že jednoducho tá chrbtica je dokonale uzdravená. Takže vidíte, že ten duchovný boj, ako to prebieha ten duchovný boj, že to nie je nejaký ľudský výmysel alebo nejaké ľudské nejaké predstavy, ale že to je tak reálny duchovný boj, že keď vyhlásime to víťazstvo mene Pána Ježiša Krista a zadáme ten úder tomu nepriateľovi, tým mečom Ducha Svätého, a to je slovo Božie, tak jednoducho on ustupuje a Pán Boh dal veľké víťazstvo. Ja to len preto túto situáciu pripomínam, že veľmi som vďačný, že tu môže byť môj milovaný brat, ktorý práve v tom prostredí ho Pán Ježiš našiel a ho zachránil. Takže sláva Pánu Ježišovi. Chcem prečítať Božie slovo. Neviem, koľko máme ešte času. Už inokedy končíme takýto čas, však? Dobre. Ja si položím hodinky pre istotu.
Nechcem vás vystrašiť, ale raz sa mi stalo, že som 2,5 hodiny kázal. A ja som sa tak zlakol, keď som zistil, že už 2,5 hodiny, keď som sa pozrel na hodiny a videl som, že je koľko hodín, tak ako lietadlo, viete, keď ide naraz, takto som išiel a ukončil som, povedal som ameň. A všetci sa divili, hovorili, čo sa stalo, že tak brat Barko si tak rýchlo ukončil. Ale až potom to zistili, keď sa pozreli na hodinky. Takže dúfam, že dnes Pán nám dá tú milosť, že skutočne Pán Ježiš svojou láskou sa bude dotýkať našich srdc a že to, čo tu bude zaznievať, bude veľmi potrebné preto, aby sme mohli dobre a na slávu Pána Ježiša fungovať. Ja by som prečítal z prvej knihy Samuelovej 15. kapitolu. Ono to bude trošku dlhšie čítanie, ale prosím vás, aby ste počúvali. Prvá kniha Samuelova, 15. kapitola. A Samuel riekol Saulovi: Mňa bol poslal Hospodin, aby som ťa pomazal za kráľa nad jeho ľudom, nad Izraelom, a tak teraz počúvaj na hlas slov Hospodinových. Takto hovorí Hospodin zástupov. Pohliadol som na to, čo urobil Amalech Izraelovi, že mu položil úklad do cesty, keď išiel hore z Egypta. Preto teraz íď a zbiješ Amalecha a zarieknúť ho na záhubu, vyhľadíš všetko, čo má a nezľutuješ sa nad ním, ale usmrtíš všetko od muža až po ženu, od odrastlého dieťaťa až po kojenca, od vola až po dobyča, od veľľuda až po osla. A Saul zvolal ľud a spočítal ho v Telajme. 200 000 peších a 10 000 mužov z Júdu. A tak prišiel Saul až k mestu Amalechomu a postavil úklad doline. A Saul povedal Kénitovi: Odíď, odstúp, zídite dolu spomedzi Amalechov, aby som ťa nezahladil s ním, lebo veď ty si učinil milosrdenstvo so všetkými synmi Izraelovými, keď išli hore z Egypta. A tak uhnul Kény spomedzi Amalecha. Tedy porazil Saul Amalecha od Chavily až potiaľ, ako ideš po Šúru, ktorý je naproti Egyptu. A zajal Agaga kráľa Amalechovho živého a všetok ľud zahladil ostrým meča. Ale Saul i s ľudom sa zľutovali nad Agagom a nad tým, čo bolo najlepšie z drobného stáda a z rožného statku a z krmného dobytka i z baranov a vôbec nad všetkým, čo bolo najlepšie, a nechceli to zahladiť dané pod kliatbu na záhubu, ale všetko, čo bolo ničomné a prašivé, to zahladili. Preto stalo sa slovo Pánovo k Samuelovi povediac: Ľutujem, že som ustanovil Saula za kráľa, lebo sa odvrátil odo mňa, nenasledujúc ma a nevykonal mojich slov. A Samuel sa zapálil hnevom a kričal k Hospodinovi celú tú noc. Potom stal Samuel skoro a išiel ráno v ústretí Saulovi a oznámili Samuelovi, že vraj Saul prišiel na Karmel v Judsku a hľa, postavil si tam pomník a obrátiac sa odtiaľ išiel ďalej a zišiel do Gilgala. A keď prišiel Samuel k Saulovi, povedal mu Saul: Požehnaný ty Hospodinovi, vykonal som slovo Pánovo. Ale Samuel riekol: A jakýže je to bľakot stáda v mojich ušiach, ručanie volov, ktoré ja čujem. A Saul povedal: Od Amalecha ich prihnali, pretože ľud ušetril čo najlepšie z drobného stáda i z volov, aby bolo čo obetovať Hospodinovi tvojmu Bohu, a ostatné sme dali pod kliatbu a zahladili. Ale Samuel riekol Saulovi: Nože, dovoľ, aby som ti oznámil, čo mi hovoril Hospodin tejto noci. A povedal mu: Hovor. A Samuel riekol: Či nie je tak, že keď si bol malý vo svojich očiach, že si bol učinený hlavou pokolení Izraelových a Hospodin ťa pomazal za kráľa nad Izraelom? Potom ťa Hospodin poslal na cestu a povedal: Íď a zahladíš tých hriešnikov Amalecha a budeš bojovať proti nemu, dokiaľ ich celkom nevyhladíš. Nuž prečo, že si neposlúchal na hlas Pánov, ale si sa vrhol si sa na korisť a učinil si to zlé v očiach Pánových? Na to povedal Saul Samuelovi:
Veď som poslúchol na hlas Hospodinov a išiel som cestou, ktorou ma poslal Hospodin, a doviedol som aj Agaga kráľa Amalechovo a Amalecha daného podkladbu som zahladil. Ale ľud vzal z koristi drobné stádo a voli prvotinu daného podkladbu, aby bolo čo obetovať Hospodinovi tvojmu Bohu v Gilgale. Na to Samuel riekol, či azda má Hospodin takú veľkú záľubu v zápalných a iných obetiach bitných, než aby niekto poslúchal na hlas Hospodinov. Hľa, poslúchať je lepšie ako obetovať. A pozorovať na slovo Pánovo je lepšie ako donášať tuk baranov. Lebo spúra je taký hriech ako čarodejstvo a svojvôľa je ako modlárstvo a bohovia. Pretože si ty zavrhol slovo Pánovo, zavrhol aj on teba, aby si nebol kráľom. Vtedy povedal Saul Samuelovi, zhrešil som, že som prestúpil rozkaz Pánov a tvoje slova, lebo som sa bál ľudu a poslúchol som na ich hlas. Preto teraz odpusť, prosím, môj hriech a vráť sa so mnou, aby som sa kláňal Pánovi. Ale Samuel riekol Saulovi, nevrátim sa s tebou, lebo si zavrhol slovo Pánovo a to Hospodin zavrhol teba, aby si nebol kráľom nad Izraelom. A keď sa obrátil Samuel, aby odišiel, chytil Saul krídlo jeho plášťa a otrhol sa. Vtedy mu riekol Samuel, Hospodin otrhol kráľovstvo Izraelovo od teba dnes a dal ho tvojmu blížnemu lepšiemu ako si ty. Ani nebude klamať večne trvajúci víťaz Izraelov, ani nebude želieť, lebo nie je človek, aby želel. A on povedal, zhrešil som, avšak ma prosím, predsa len teraz úcti pred staršími mojho ľudu a pred Izraelom a navráť sa so mnou, lebo som sa klaňal, aby som sa klaňal Hospodinovi, tvojmu Bohu. A Samuel sa vrátil a išiel za Saulom a Saul sa poklonil Hospodinovi. A potom riekol Samuel, dovedte ku mne Agaga, kráľa Amalechovho. A Agag išiel k nemu vesele, lebo Agag povedal vo svojom srdci, istotne už uhla horkosť smrti. Ale Samuel riekol, ako tvoj meč osirotieval ženy, pozbavujúc ich detí, tak nech nad iné ženy osirieje tvoja mater. A Samuel rozsekal Agaga na kusy pred Hospodinom Gilgale. A potom odišiel Samuel do Rámy a Saul odišiel hore do svojho domu, do Gilgale Saulovej. A Samuel neišiel viacej vidieť Saula, aby ho videl až do dňa jeho smrti, lebo Samuel žialil za Saulom a Hospodin ľutoval, že učinil Saula kráľom nad Izraelom. Toľko sčítania Božieho slova, budeme sa modliť. Drahý nebeský Oče, z celého srdca ti ďakujeme, že sme mohli z histórie Izraela prečítať tento oddiel, ktorý je zaznamenaný v tvojom slove. Tvoje slovo ďalej svedčí, Pane, že všetky tieto veci, ktoré sa udiali v starom zákone, slúžia nám ako predobraz tých duchovných vecí, toho duchovného boja. A tak ťa pokorne prosíme, daj nám teraz rozumejúce srdce, aby sme pochopili, čo je tvoja vôľa, čo sa tebe ľúbi, čo je dobré, čo je milé a čo je dokonalé v tvojich očiach. Daruj tú milosť, aby sme poslúchli tvoje slovo. Aby sme neboli ako Saul, ktorý si na svoj spôsob vyložil tvoje slovo a bolo mu to ku zlému. A nakoniec to, že neposlúchal tvoje slovo, ale poslúchal svoje vlastné srdce, bolo mu to na záhubu. Pomôž nám, Pane, aby sme našli milosť v tvojich očiach a ty sa pyšným protivíš, ale pokorným dávaš milosť. Tak nám daruj pokorné srdcia, aby to slovo, ktoré nám bude dnes hlásané a zvestované, aby to našlo miesto v našich srdciach na tvoju česť, na tvoju slávu a na záchranu mnohých ľudí, ktorí dnes tu počúvajú to slovo, ale ktorí to budú počúvať aj zo záznamu, keď sa tieto veci dostanú na internet. Ďakujem ti, Pane, že ty si takisto aj pri tom internete, pri tých obrazovkách a takisto si aj tu v tejto chvíli a dotýkaš sa našich srdc.
Nech je zo všetkého vyvýšené a oslávené to drahé meno Pána Ježíše Krista. Amen. Tak, milovaní bratia a sestry, prečítali sme jeden veľmi zaujímavý oddiel z Božieho slova. A možno, že niektorí poviete, no aký strašný oddiel, ale o čo vlastne išlo? Viete, keď izraelský národ mal výjsť z tej zeme egyptskej a potom sa dostal na púšť a keď sa dostával vlastne do tých rôznych situácií, mal prechádzať cez to územie niektorých tých národov, aby došiel do zasľúbenej zeme, tak niektoré tie národy sa postavili na odpor a povedali, vy neprejdete cez našu zem. My nedovolíme, aby ste prešli. A oni im vlastne postavili sa do cesty, aby neišli do zasľúbenej zeme. No a potom nastali urputné boje. Ak si spomínate na ten príbeh, keď Mojžiš a Húr, vlastne Mojžiš sa modlil a Áron a Húr podopierali ich ruky, to bol ten urputný boj, keď Jozua volal v údolí Ajalon a hovorí, Pane, navráť hodiny na Azafovej na Azafových hodinách, navráť ručičku o celý deň nazad. A tak je napísané, že tam slnko sa proste zastalo na celý deň. Teda o jeden deň sa predlžil, to nebolo 24 hodín v tom dni, ale to bolo raz toľko, vlastne 48 hodín, vlastne tam je o jeden celý deň sa predlžil ten jeden deň. To sa nestalo nikdy v dejinách. Možno, ale mnohí o tom nevedia. Boh urobil tento zázrak, aby Boží ľud mohol dojsť do zasľúbenej zeme. Ale bolo povedané, keď vojdeš do zasľúbenej zeme, rozpomenieš sa o týchto národoch, ktoré vám stáli v prekážku a ktoré nedovolili, aby ste išli do tej zasľúbenej zeme. A vyhladíte ich. Jednoducho nedáte im existovať kvôli tomu, že tieto národy nechceli, aby ste vy vošli do tej zeme, o ktorej som ja vám prikázal. Toto bola vlastne tá situácia, keď Saul ako kráľ Izraela, ktorý už žil v tej zasľúbenej zeme, on sa mal rozpamätať na to, čo Pán povedal a mal naplniť toto slovo. Čo z toho pre nás, Boží ľud, v tejto dnešnej dobe, pre nás, Kristovcov? Samozrejme, že my nemáme tasiť meč, nemáme prejavovať nevraživosť, nemáme prejavovať hnev ani agresiu a dokonca nemáme usmrcovať nikoho. Ale máme duchovného nepriateľa. A ten duchovný nepriateľ, to je ten, ktorý nám bránil k tomu, aby sme my išli do nasledovania Pána Ježiša Krista. A teraz si spomente, čo to bolo vo vašom živote, čo vám bránilo k tomu, aby ste oddali svoje srdce Pánu Ježišovi. Ja som počul jednu sestru, ako hovorila, že ona nič nemilovala tak, proste tak veľmi, a nič je tak nebránilo, ako tancovanie. Ona tak milovala tancovanie, že keď ona počula hudbu, tak už jej žilky začali skákať v tele a ona už by sa zvrtla do tanca. A jej, predstavte, jej ako prekážkou tomu, aby nasledovala Pána Ježiša, bola láska k tancu. Jednoducho, ona tak milovala svetskú hudbu a tak milovala tú svetskú hudbu a tie spevy a to všetko, ten folklor, že jednoducho ňou to šilo. A toto jej bránilo. Hovorí, no ak ja toto mám zložiť a viacej milovať Pána Ježiša, no tak to jednoducho, to je veľký boj. No a ona nakoniec zvíťazila nad tým a musela zo svojho života úplne tanec vylúčiť.
úplne vylúčiť, pretože je to, v živote bolo veľké pokušenie. Aj ako veriaca osoba, tanec pre ňu bol veľké pokušenie. Ale nie každý má s tým problémy. Ja napríklad, keď iní tancujú, tak si ja sadnem. Proste je to čas na odpočinok. Nemám s tým problémy. Ja som mal inými vecami problémy. A ty si takisto mal s inými vecami problémy, alebo ty si mala iné problémy, ktoré ti bránili v tom, aby si nasledovala Pána Ježiša Krista. Aby si povedal, Pane, ja celým srdcom teba chcem. Teba chcem dať na prvé miesto. Lebo ako hovorí to prvé prikázanie, že milovať budeš Pána Boha svojho, z celého svojho srdca, celej mysli, z celej svojej sily. A budeš ho na prvom mieste milovať. A nebudeš mať iných bohov predo mnou, hovorí Pán. To znamená, že ak my chceme nasledovať Pána Ježiša, my si nemôžeme brať zo sebou božikov a jednoducho proste ja aj teba milujem, aj tanec milujem, aj alkohol milujem, aj gamblerstvo milujem, aj peniaze milujem, aj ženy milujem, nie svoju, ale tie druhé a ja neviem čo. Proste niektorí proste si berú a ja idem, Pane, za tebou, ale dovolá by som zobral tento veľký batoh. Ja tu mám aj iných takých dôležitých božikov. Videli ste ten obrázok namalovaný, široká a úzka cesta. A preto úzkou bránou tam je jeden mladík, ktorý sedí, drží hlavu v hrsti a má jeden veľký batoh. A viete, prečo on tam sedí a prečo tam plače? No lebo i ten veľký batoh je tak široký, že ho nepustí cestu úzku bránu. Jednoducho, on by mal položiť dole ten batoh a tak prejsť. Ale on tak miluje ten batoh a tak mu prirástol na ten chrbát, že on to nechce sa vzdať. Nechce sa vzdať. A ty sa musíš rozmyslieť, či budeš ten batoh svojich hriechov milovať, alebo či budeš milovať Pána Boha s celým svojim srdcom. To sa nedá aj jedno, aj druhé. Spomnite si, ako ten bohatý mladenec, Pán Ježiš, proste videl, aký je vzácny, aký je to krásny mladý muž, aký mohol by byť schopný a užitočný na kráľovstve Božom a hovorí, no vieš čo, jedno ti chýba, predaj svoj majetok, rozdaj to chudobným, poď a budeš mať poklad v nebi. Tak nadšenie mu Pán Ježiš to povedal a on sa zarmútil. Prečo? Lebo mal mnoho majetku. On má srdce tam, pri tom majetku. Viete, tam, kde je náš poklad, tam je naše srdce. A Božie slovo hovorí, synu môj, dcéra moja, daj mi svoje srdce. Pán chce, aby sme mu dali to srdce. Lebo nás ten náš batoh nepustí. Ľahšie je vojsť veľbľudovi cez ihelné ucho, ako bohatému do nebeského kráľovstva. A viete, keď som sa zamýšľal nad tým, že čo to vlastne je ten problém, tak som sa dozvedel, že na tej veľkej bráne do Jeruzalema bola taká menšia brána a viete, už keď sa zotmievalo, tak bolo treba zavrieť, to bolo zákonom tak ustanovené, že na aký čas bolo treba zatvoriť tú veľkú bránu a už sa dalo len tou malou bráničkou prejsť a tá malá bránička sa volala ihelné ucho. A nepredstavte si, že cez ihelné, ako máte ihlu, to aj ja niekedy mám problém trafiť, ale videli ste, ja som pred rokmi používal okuliare a niekde som ich stratil a už ich nepotrebujem. Takže Pán aj takéto divy robí, že aby sme uverili, že vidíme, tak stratíme okuliare. Teda ihelné ucho, si nepredstavte, že teraz na tej ihle ucho veľblúd prejde, nie. To je na tej bráne do Jeruzalema, veľkej bráne, proste tam bola taká malá bránička. No ale cez túto bránu vedel veľblúd len tak prejsť, že kľakol si a kolenačky proste prešiel. Ne? Viete, čo to stálo? Ten človek, ktorý išiel, musel vonku nechať všetku tú batožinu a teraz riskoval,
Že keď nechá vonku batožinu a preťahne toho veľblúda dnu, on je síce s veľblúdom dnu, ale batožina môže zmiznúť. Viete, neviem, či poznáte, v Čechách sa nekradne, tak ťažko to pochopíte, o čom ja rozprávam. No, ako jeden vysvetloval, že ako sa kradne v Čechách, keď naraz sa pozrel a už mal kufrík preč. Takže nie, na toto myslím, ale keď on preťahol toho veľblúda, viete, cez tú bráničku, on mu chcel nechať vonku tú svoju batožinu. A zase, keď batožinu najprv prenosil dnu a potom sa začal s veľblúdom, tak aj tam kradnú. Viete, aj tu kradnú, aj tam kradnú, všade kradnú. Takže on sa musel vedieť vzdať. Ak my chceme prejsť tou bránou, to všetko, čo máme privesené, všetko, čo si chceme preniesť, my musíme byť to slobodní. Ak nám to pán nechá, sláva pánu. Ale ak nám to zoberú, tak pán Boh vie, prečo nám bere. Aj mne veľa, veľa vecí ponosili zlodeji a dneska som tak vďačný, lebo mám oveľa lepšie. A s tými haraburdami proste nemusím sa s tým trápiť. No, teda ak my nevieme sa vzdať toho, čo tak veľmi milujeme, na čo sme si tak veľmi zvykli, tak jednoducho nemôžeme vojsť, nemôžeme prejsť cez tú úzku bránu, lebo tá úzka brána nám to nedovolí. A pán Ježiš hovorí, ja som tými dverami do toho ovčinca. To, čo pán Ježiš povie, môže byť, to môže byť. A čo nemôže byť, to nemôže byť. Jeden brat prišiel a hovorí, bratčanko, ja milujem pána Ježiša, ale nemohol by som proste tak aj cigaretov ho tak milovať. A hovorí, a ty by si chcel pána Ježiša, aby on býval v udiarni. Hovorím, však to taký smrad, keď ty sa natiahneš toho dymu, že to je horšie ako udiareň. Aspoň v udiarni, aspoň klobásu cítiť, ale z takého fajčiara, čo cítiť, to tak nechci vedieť. Rozumiete? Proste my nemôžeme naše telo urobiť udiarnou. My nemôžeme, aby príbytok pána Ježiša bol smradlavý. A potom veru tvrdo zápasil a pán mu dal víťazstvo. Ďaká pánu. Niekedy lusknutím prsta pán Boh oslobodí od niekoho od závislosti. Ale niekedy, bratia a sestry, viete, tvrdou a ťažkou, tvrdou prácou a seba zapraním a slzách a veľkým pokorením pán Boh dovolí, aby ten človek bol oslobodený. Jedného tak, druhého tak. Lebo pán Boh vie, na koho, s čím má ísť. Mám jedného spolupracovníka, Palka, ktorý chodieva so mnou na evangelizácie, možno, že ste to z internetu už jeho svedectvo počuli. Proste on od jednej chvíli na druhú chvíľu v momente bol oslobodený od ťažkých drog, od ťažkých, proste od alkoholizmu, od cigariet, od všetkého. On v momente, on nemusel s tým ani zápasiť. Ja som sa tak divil tomu. A vidím, že už roky krásne stojí verne pri pánovi, slúži pánu Ježišovi, vďaka pánu za to. Ale zase vidím ľudí, ktorí musia tak tvrdo bojovať, tvrdo zápasiť. Prečo? Viete, lebo to sa ťažko vzdávame, čo nám prirástlo k srdcu. My musíme znenávidieť hriech. Ak my budeme milovať hriech, ak my budeme milovať tie zlé veci, nebudeme vedieť byť oslobodení od nich. Ja som tiež mal závislosti, ale boli to veci, ktoré nikdy sa nemali čas rozvinúť v mojom živote, lebo v 15 rokoch svojho života som odovzdal svoje srdce pánu Ježišovi. A mnohokrát tieto veci, ktoré prídu do života človeka, tak sú takým dedičstvom. Dedičstvom po rodičoch, po starých rodičoch, po prarodičoch. Proste môžete si to všimnúť, že sú rodiny, kde proste nepoznajú rozvodu.
Napríklad my v našej rodine nepoznáme rozvodu. Ani neviem naširoko v našej rodine, že by bol rozvod. Zase niekde stará babča bola rozvedená, dcéra bola rozvedená, aj vnúčka je rozvedená, už aj pravnúčka sa rozvádza. To je ako kliatba. To, viete, tým proste prichádzajú tie generačné vlivy. Nechcem to nazvať kliatbou, ale je to skutočne kliatba. Proste prichádzajú tie generačné vlivy a mnohokrát ten človek, ktorý je tu momentálne, už má vlastne zamurované alebo zabudované dvere, ktoré len stačí otvoriť a vojde do toho, v čom chodila matka, stará matka, alebo aj otec, alebo starý otec. No a takto môj starý otec veľmi miloval fajčenie. Môj detko, on sa volal Barkosi Pavel, a moja babka prijala pána Ježiša a hovorí: Paľo, poď do zhromaždenia. A hovorí: ale mňa tam nechcú. A že ako by, že by ťa nechcel, len poď ty so mnou. No a ako s touto fajkou, tam mal takú dlhú pípu, viete, v takú fajku, proste do toho pchal tabak a to stále nosil v ústach. A hovorí: ako by som ja tam išiel do toho vášho zhromaždenia s takouto fajkou? No nechaj ju doma, čak, na čo to ten smrad budeš nosiť? Poď, vypočuj si tam Božie slovo. O, tú moju fajočku, to tá moja fajočka. Ona by bola veľmi smutná, keby som ja ju nechal. No, nebolo s Palom Barkovcim, nebolo reči. Len raz taký škaredý kašel ho chytil, že vykašliaval niečo strašné, hnusné to bolo. A stará mama mu hovorí: choď, Paľo, choď k doktorovi, nech ťa vyšetrí. Vyšetril ho doktor a hovorí: no, pán Barkovci, vy končíte. Vy máte úplne zanesené pľúca tým nikotínom, tým všetkým. A toto je proste, to je pre vás koniec. A môj dedo sa tak zľakol, hovorí: koniec, však ja som ešte mladý chlap. Proste, a ja končím. Pán doktor, mám ešte nejakú šancu? No, hovorí: no, ak by ste okamžite tú vašu fajku zlikvidoval a už by ste nikdy nič, snáď ešte ten váš organizmus sa obnoví, ale nikdy by ste sa už nesmeli k tomu vrátiť. Tak to urobím, pán doktor. Prišiel domov, chytil fajku, dolámal to, zakopal to do zemi aj s tabakom, tak ho volali ten tabak tedy, že bago, hej. Zakopal aj s tým bagovom do zeme všetko a hovorí: Betka moja, ideme do modlitevni. Hovorí: ale s tou fajkou nemôžeš. Už nemám fajku. No tak prišiel, môj dedo činil pokánie, ľutoval do krvi, znenávidel fajčenie a nikotín. A viete, čo je veľmi zaujímavé a zvláštne? Že jeho pokolenie, neviem o nikom, že by fajčilo. To je veľmi zvláštne pozorovanie. Jednoducho, tam je napísané, ak si prečítate, v 12. kapitole listu Židom, a je to 4. verš, že ešte ste sa nesprotivili až do krvi v borbe proti hriechu. Teda to nestačí sa len sprotiviť, no nechcem to, lebo mi to zle robí. Do krvi, viete, čo to je? Že jednoducho, keď to uvidíš, tak sa ti zbúri krv a povieš: nechcem to, nenávidím to. Proste ty takto musíš sa zbúriť a sprotiviť sa hriechu. Ak sa do krvi nesprotivíš, tak v krvi odovzdáš svojim ďalším generáciám gény, lebo v krvi sú gény, a v tej proste tým ďalším generáciám odovzdáš vlastne kliatbu. Musíš sa až do krvi sprotiviť hriechu. Nech je to čokoľvek. Ak sú to veci smilstva, tak proste smilstvo musíš zo srdca znenávidieť. A povedať si: mám svoju milovanú manželku a ja tu budem milovať, tu budem ľúbiť a pre mňa
môžu byť hociaké fifleny. No, alebo alkohol. Musíš sa do krvi sprotiviť alkoholu. Jednoducho, nemôžeš mať pokušenie celý život na alkohol. No ale mal som druhého deda. Oni mali vinice. A viete, oni toľko vína mali, že to bolo nepredstaviteľné. Ani si neviete predstaviť, oni fakt sa mohli kúpať, mohli si proste napustiť bazén vínom a mohli sa kúpať. Oni tak veľa vína, hektolitre vína mali. A proste tam bol aj v zbore taký problém, že keď už bolo vinobranie a už to vínko začalo dozrievať, tak sa bratia tak pozvali navzájom, že poď, brat môj, poď do mojej pivnice, ochutnáme, aké vínko. Tento rok mám veľmi dobré, chutné vínko, poď, ochutnáme. No ale predstavte si, že 40 sudov. Také veľké sudy, viete, že proste... A teraz išli od prvého suda, oni pili z mierou, to len taký malý kalíštek mali, ale keď si vynásobíte 40-timi ten kalíšek, tak jednoducho už keď išiel pri tom 40. súde, tak sa opieralo ten súd, brat, a hovorí, brat môj, chce sa ten súd na mňa zvaliť? Hovorí, nechaj ten súd na pokoji, poď ideme von a neupadaj na ceste, sadneme si na kraj jarku a budeme spievať. A spievali, my čakáme Ježiša, keď príde. Toto boli moji predkovia. Brat vie, aj on z toho vinárskeho kraja pochádza, od Levíc, no ale moji pochádzali od Kiškerešu, a to sú dolné zeme, tam blízko srbských hraníc, viete, a tam sú lány, veľké lány viníc. A takto žili moji predkovia. A ja nikdy som nepočul, že by môj deda z tohoto robil pokánie. A viete, čo som zistil? Ja ako veriaci človek, ja som zistil, že mi chutí alkohol. A ja som videl, keď som si dal za pohárik toho vínka, tak som cítil, že žiada sa mi aj do druhej nohy. Aby som nekrýval na jednu nohu. A vtedy som povedal, dosť. Dosť, satane. Ty si nebudeš robiť zo mňa opicu. Ty nedovolím, aby si ty pohanil Božie dielo v mojom živote. Viete, čo som urobil? Urobil som zmluvu so svojím srdcom. A povedal som, moje srdce, porozumej, že máš svojho pána a spasiteľa Ježiša Krista. A nikdy mu neurobíš hanbu. A od tejto chvíli, okrem večery pánovej, žiaden alkohol nebudeš piť až do dňa svojej smrti. Urobil som zmluvu so svojím srdcom. A už 35 rokov už som okrem večery pánovej nepotreboval žiaden alkohol. A koľkokrát bolo, daj si bračanko, aspoň pohár piva, alebo pohár vínka, alebo vieš, toto je moje, proste môj výrobok, ochutnaj to, hovorím, nechaj si svoj výrobok, ja to nebudem piť, pretože som pánu Ježišovi dal sľub. A predstavte si, že stále mám ten pocit, že keby som ja ten sľub jednoducho zrušil, neviem, ako by to v živote mohlo dopadnúť so mnou. Lebo ja to mám v génoch, ja som to zistil. Prečo vám to hovorím? Možno, že si povedal, tak nie si slobodný. Slobodný som, ako si neslobodný. Ja som 35 rokov som nepotreboval, nemal som pokušenia. Ale jedno viem, že to moje telo je náchylné na hriech, že moji predkovia vbudovali nejaké dvere do mojho života, ktoré keby som otvoril, tak ťažko by som vedel zatvoriť. Preto ty musíš vedieť, že čo je tvojim pokušením. Čo je to, čo by ti bránilo vojsť do kráľovstva Božieho. Ak niekto má veľký jazyk a ten mu bráni vojsť do kráľovstva Božieho, tak nehovorím, že si ho máš uťať, ale máš ho prosiť pána, aby pán uzdravil ten tvoj jazyk.
Niekto zase má, niekto má taký charakter, výbušný charakter, ktorý mu bráni a hovorí, no ty nebudeš nikdy dobrým kresťanom, ty ani sa nepriznaj k Pánu Ježišovi, lebo ty si výbušný. Ty musíš s tou výbušnosťou raz a navždy prestať. Niekto má prestať s alkoholom, niekto má prestať s nikotínom, iný s gamblerstvom, iný s drogami, iný s cudzými ženami, alebo s mužmi, proste jednoducho so všetkým tým, čo ti bráni v nasledovaní Pána Ježiša, musíš urobiť koniec. Koniec. Lebo človek sa môže sám seba oklamať. Slúžil som jednému alkoholikovi oslobodeniu. Bol to jeden horolezec, práve z Levíc pochádzal. A bol tento horolezec tak zasiahnutý alkoholom, že už chodil žobrať po domoch chlieb. A ja som bol práve v cirkvi bratskej slúžiť v Leviciach a tam som na evangelizácii povedal takú jednu vetu, že namiesto toho, keď niekto príde k vám a zaklopie a pýta chlieb, mu zabuchnete dvere pred nosom a vy by ste mu mohli ponúknuť nielen chlieb, ale mohli by ste mu duchovný chlieb ponúknuť. Mohli by ste mu Pána Ježiša ponúknuť, lebo on hovorí, ja som ten chlieb, ktorý zostupujem z neba. A nevedel som, že prorokujem. Jedna sestra prišla z tej evangelizácie domov a rozmýšľala o tom všetkom, čo som hovoril a naraz niekto klope. Klope. Otvorí dvere, vo dverách stojí tento muž, tento horolezec. Proste bolo vidieť, že je bezdomovec, že je skrachovaný človek. A ona, keď ho uvidela, zabuchla mu dvere pred nosom a vtedy si spomenula, však o tomto kázal bratčanko dneska večer. A znovu otvorila a tento človek už pomaličky odchádzal preč a hovorí, počkajte, počkajte chvíľu. Pripravila mu chlieb, dala mu chlieb a hovorí, mám ešte jeden chlieb pre vás. A tým chlebom je Pán Ježiš Kristus. Jak spomenula Pána Ježiša Krista, tento človek padol na kolená, začal plakať a hovorí, teraz nie ste triezvi. Keď budete triezvi, ak to myslíte úprimne a vážne, príďte, ja vás zoberem ku kazateľovi Barkovcimu a ja budem sa, a on sa bude za vás modliť. A tak sa aj stalo. Na druhý deň človek prišiel triezvy ako rybička a doviedli ho ku mne. A pamätám si, ak som sa modlil za tohoto alkoholika, taká moc Božia zostúpila, že chytil som jeho ruky, zodvihol som mu ako antény a mene Ježiša Krista som prikázal tomu duchu alkoholizmu, aby vyšiel z neho a v tej chvíli bol ten človek oslobodený. Skutočne bol slobodný. On sa radoval. On jednoducho bez abstinenčných príznakov jednoducho bol oslobodený. To bola taká veľká milosť pre tohoto horolezca. A potom chodil do spoločenstva, radoval sa v Pánom, no ale stretol nejakého svojho kumpána a hovorí, ty počúvaj, ty si zmizol nám z obzoru a ty si nám ešte dlžný zaplatiť. Teraz si ty na ťahu, ty si bol na rade a teraz si zmizol. Poď nám zaplatiť, keď už ty nepiješ, hovorí, že nepiješ, nám zaplať a nemusíš ty piť, len nám to vráť. No tak v ňom sa také falošné svedomie ozvalo, musím ísť a zaplatiť im. Išiel, zaplatil im, skutočne nedal si ani neovoňal ten pohárik. No a ten, čo zase už v tom kruhu nasledoval, priniesol už alkohol nielen pre nich, ale aj pre neho. No, že on to nepotrebuje, on je už slobodný. No keď si slobodný, ukáž, že si slobodný. Pokúšili ho, vypil ten pohár a potom prišiel plakať, lebo znovu bol tam, kde bol. Viete, keby to on bol urobil to, čo Pán Boh žiadal od tých Izraelitov, že zlikvidovať to, čo ti stojí prekážkou, to, čo ťa drží späť, ty to musíš zlikvidovať, on to nezlikvidoval a to sa mu stalo osídlom. Aj my
musíme vedieť, čo je našim pokušením. My musíme vedieť, čo je to, čo nám prekáža na tej ceste za Pánom Ježišom. Zapri sám seba, vezmi svoj kríž a jednoducho prikáž tým veciam a povedz, nemám s vami nič spoločné. Ak chcete vidieť príklad, pozrite sa na mňa. 35 rokov nepotreboval som zobrať, okrem Večery Pánovej, viacej alkoholu. Vďaka Pánu. On mi dal silu. Viete, keď som mal problémy s tým nádorom v hlave, tak proste dostal som sa pod ruku neurológa a neurológ mi robil záznamy a pýtal sa, pán Barkovci, ste fajčiar? Hovorím, pán doktor, keď som mal 10 rokov, tak vtedy som kuríne fajčil, matka ma riadne vyprášila a odtedy nefajčím. No dobre, napíšeme, nefajčiar. A pán Barkovci, ďalšia rubrika mi tu pýta, vy alkoholizujete, ste alkoholik? Hovorím, pán doktor, raz do mesiaca len toľko vypijem, čo na Večeru Pánovu. Viete, on bol ateistický doktor, nevedel, čo je Večera Pánova. Škrábe sa za hlavu. A čo tu napíšeme? A hovorí, už to mám. Raz do mesiaca si vypije svoje. Takže v mojich lekárskych záznamoch mám napísané, že raz do mesiaca si vypijem svoje. Moja manželka ma šťuchala a hovorí, tatínko, veď povedz, že nepije, že veď ty si abstinent, absolútne nepije. Nechaj, papier znesie. Takže proste mám aj takúto humornú situáciu, ale tomu doktorovi to nedalo, že čo to proste, tá Večera Pánova, čo to je. A jedna naša sestra tiež bola k nemu zaradená a tak sa pýta, svedčila tomu do doktorovi a hovorí, viete čo, ja vám prezradím, chodí tu jeden pán farár, proste pán Barkoci, vy nepoznáte ho? A čo by nie, to je náš brat kazateľ, náš milý brat. A áno, tak vy ho poznáte. Prezraďte mi, prosím vás, že čo za pán mi chodia, raz do mesiaca máte nejaký žúr, alebo s akými pánmi vy chodíte si popíjať. A potom ona mu to vysvetlila, že čo je Večera Pánova. Takže sú to niektoré veci humorné, ale tí ľudia ťažko vedia pochopiť, že my máme svoje rozhodnutia, ale nie preto, že my sme sa rozhodli, ale pán to prikázal. To, čo ti je pokušením, obchádzaj. Ak teba je pokušením vodenie do krčmy, tak chodí inou ulicou. Proste ty musíš sám seba zapreť. A keď si už dosť silný na to, aby si prešiel popred tú krčmu, no tak prejdi. Ale ty musíš si byť istý, že už ťa tam nikto a nič nevťahne. Ty musíš bojovať, ty musíš zlikvidovať aj tú najmenšiu známku toho nepriateľa, aby ťa nestrhol. Pozrite sa, koľko božích ľudí, koľko ľudí bolo oslobodení napríklad z narkotík. A chýbajú tu dnes. Chýbajú tu dnes. Ja nehovorím, že všetci. Niektorí ste tu, vďaka Pánu. Ale ja som sa s mnohými modlil, z Ústí nad Labem som sa mnohými modlil, ktorí boli v týchto poviazaniach a ja ich dnes nevidím. Jak je to možné? Jak je to možné, že Boží ľud padá v starých hriechoch? Jak je to možné, že ak niekto mal náchylnosť na alkohol, tak má problémy a skrýva alkohol vo svojom živote? Jak je to možné, že keď niekto mal problémy s glembeležstvom, jednoducho ešte stále roky v nasledovaní pána Ježiša má problémy s gamblerstvom. Jak je to možné, že ak niekto bol od smilstva a od nečistých vášní oslobodený, jak je to možné, že ešte aj teraz má s tým problémy? Rozhodnite sa, komu chcete slúžiť. Tak hovorí Eliáš Božiemu ľudu. Ak je Bál Bohom, tak slúžte jemu. Ale ak je Hospodin Bohom, no tak nekrývajte na obidve strany. Nebuďte schizofrénni, nebuďte rozdelení vo svojom srdci. Rozhodnite sa, komu chcete slúžiť.
Urob koniec. A Boh mal svojho služobníka. Ten Samuel, on prišiel a hovorí tomuto Saulovi, čo je to za blakot? Počujem tu nejaký blakot, oviec a volov. Čo je to za blakot? A hovorí, vykonal som slovo Pánovo. No ale keby si bol vykonal slovo Pánovo, ja tu nepočujem ten blakot. No lebo som sa bál ľudu. A ty si sa nebál Boha? Ty si sa bál ľudu? Či je lepšie poslúchať ľudí ako Boha? Počúvni, čo chce od teba Pán. Nehovor, nerob to, čo ti ľudia povedia. Keď si slobodný, tak si daj. A potom jednoducho trpí tvoja rodina. Potom tvoje deti majú problém uveriť Pána Ježiša Krista, lebo vidia, ako kuľháš na obidve strany. Rozhodnite sa, komu chcete slúžiť, lebo vaše deti vás budú kopírovať, vaše deti budú robiť presne to, čo vy robíte, ba ešte horšie. Ale keď budete verne nasledovať Pána Ježiša, tak oni ešte vernejšie budú ako vy, pretože budú mať príklad vo vás. A tak prišiel tento Samuel, ak si ty vykonal slovo Pánovo, ak ty podľa Pána žiješ, ak ty si skutky Pánove urobil, tak to nemôže tu okolo teba byť nárek. Nemôže byť okolo teba blak. V koľkých rodinách je plač. Niekde plače žena, niekde plače muž, niekde plačú deti, niekde plačú susedia. Jak je to možné, že ty si vykonal slovo Pánovo a je plač okolo teba? Čo je to za plač? To zaviaže na jednu osobu. A viete, kto je tá osoba? Na Agaga. A viete, na čo sa to viaže? To je ten Agag. To je naše ego. Ja. A to naše ego je tak protivné, že všetky tie žiadosti sa viažú na to naše ego. A diabol nám hovorí, ty si to môžeš dovoliť. Ty si otec rodiny, ty pracuješ, ty zarábaš, ty si môžeš dať pivko, ty si môžeš dať alkohol, ty si môžeš do... A plačú deti, plače manželka, hovorí, tatínko, zase si nejakom nepričetnom stave. Ale kde to vidíš? To sa ti len tak zdá. A plačú. Viete, keby som videl svoju manželku plakať, tak by som sa opýtal, prečo plačeš, žena moja? Ak my vykonáme slovo Pánovo, není okolo nás blakot. Musíš skončiť tým svojim ego. Musíš skončiť tým svojim ja. Musíš ten Agag zomrieť. A hovorí ty Agagu, ty si osirotieval naše matky, osirotieval si ich a zbavoval si ich detí. Tak ako si ty osirotieval a tvoj meč osirotieval naše matky, nech tvoja mater je najväčšia sirota, pretože ty teraz končíš. A chytil meč a toho Agaga rozsekal na kusy. Aj my musíme to naše ja, toho našho pyšného Agaga, na ktorého sa viaže ten blakot, na ktorého sa viaže tá sťažnosť našich v rodinách, tá bolesť v našich rodinách. My musíme to naše ego jednoducho usmrtiť. A Pavel apoštol hovorí, s Kristom spolu som ukrižovaný. A nežijem už ja. Už nežije vo mne ten Agag. Nežije vo mne to moje ego. Ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem, žijem vo viere Syna Božieho. Haleluja. A potom nemusím nútiť svoje deti, aby išli do zhromaždenia. Nemusím ich prosiť. Aké je to krásne, keď vidím, že okolo mňa nie je blakot. Aké je to krásne, keď vidím, ako mojich 8 vnúčat všetky skladajú svoje rúčky a modlia sa. Aké je to krásne, keď vidím, ako moje deti vyznávajú Pána Ježiša a nasledujú ho. Nemusím ich nútiť ničomu. Viete, prečo je to? Lebo my dávame našim deťom dedičstvo.
Buď dávame dobré dedičstvo, alebo zlé dedičstvo. Tu nemyslím na vaše peniaze, nemyslím na vaše domy, nehnuteľnosti, chaty, autá, absolútne. Dedičstvo príkladu. Dedičstvo príkladu vášho života. Vaše deti nech nevyučuje ulica. Vaše deti nech si neberú príklad z časopisov. Naše deti nech si berú príklad z vás a nech vidia, že vo vašom živote je agak mŕtvy. Že vo vašom živote to ja je mŕtve. Preto som vám hovoril, že vás pozdravuje jedna žena, ktorá je šťastná, lebo jej zomrel muž. A jej deti sú šťastné, lebo vidia svoju matku šťastnú, že zomrel ich otec. Lebo ak nezomreme, ak nezomre to naše ja, ak nezomre agak v našom živote, tak jednoducho nedojdeme do toho cieľa. A preto Samuel, bolelo ho srdce. A hovorí, či Pán Boh má takú veľkú záľubu v obetiach. Možno, že ty si povieš, no áno, vypijem si svoje, no áno, pokričím so ženou, možno, že som, proste, mal by som byť trošku krotkejší, nemal by som byť taký drzý alebo drsný, ale slúžim Bohu, ale spievam spevokole, alebo hrám na nejaký nástroj, alebo mám funkciu k cirkvi. A či má Pán Boh milšie, mu je Bohu funkcia k cirkvi ako tvoj charakter? Či je Bohu viac obetovať, ako ho poslúchať? Poslúchaj Pána. Naplňaj jeho slovo. A potom rob aj to ostatné. Ja nehovorím, že nerob funkcie v cirkvi. Ja nehovorím, že nenaplňaj potreby, ktoré sú v službe Pánovej. Naplňaj ich. Ale Pán používa čisté nádoby. Ten, kto sa nechá očistiť krvou baránka Ježiša Krista, sa stane čistou nádobou. A Pán ho môže používať. Aké je to nádherné, keď môžem prežívať v svojom živote to, čo hovorí Božie slovo a Pán pridával zachránených každý deň. Každý deň sa s niekým modlím, každý deň niekto prežije oslobodenie, hoci aj cez telefón, mnohí prichádzajú aj osobne. Každý deň môžem niekoho viesť k Pánu Ježišovi. Pán pridáva. Ale Pán Boh, on používa očistené nádoby. Viete, vtedy, keď som sa vrátil z neba a keď som bol tam u Pána Ježiša a zistil som, že som na tejto zemi, tak som veľmi plakal. Som povedal, Pane Ježišu, ja chcem ísť nazad. Ja už nechcem byť na tomto svete. Tak dobre bolo tam, tej blízkosti Pánovej. A plakal som na tej posteli nemocničnej. A hovoril som, Pane, zober si ma, ja tu nechcem byť ani hodinu, ani minútu. Zober si ma tam, do tej slávy, tam to bolo nádherné. A Pán Ježiš sa postavil po mojej pravej strane. Ale viete, tak za chrbtom mi stál a ja som si nevedel hlavu otočiť, lebo tu som mal kosť vyrezanú a nemohol som si otočiť hlavu, nemohol som sa na ňo dívať. On preto tak stál, aby som ho nevidel, ale povedal mi dve slova. Očistil som ťa a uzdravil som ťa. Viete, je to tak zaujímavé, že odtedy, ako ma Pán Ježiš očistil a uzdravil, odtedy sa dejú veľké veci. Pán Boh očistené nádoby chce používať. Aj ty sa nechaj očistiť, brat môj, sestra moja. Ten plač okolo teba, tie sťažnosti, tie nespokojnosti, proste to je dôkazom toho, že žije ešte tvoje ego. Ty skonči s tým svojim egom. Rozsekaj ho. Ten egoizmus svoj. Človek má veľký egoizmus v sebe. Nevie to ani rozoznať. A keď Pán ťa oslobodí od toho, začne ťa používať.
My sa v Komárne modlíme za prebudenie v celej Európe. Aj teraz náš zbor je v modlitbách a pôstoch. Pán Boh dáva veľkú odpoveď. Modlili sme sa takisto za český národ, za prebudenie v Čechách. A ja vás prosím, pripravte sa, lebo príde také prebudenie, že to nezvládnete. Nezvládnete to. Ja vám to dopredu mene Pána Ježiša zvestujem, nezvládnete to. Tak veľké prebudenie príde. Modlili sme sa takisto za poľský národ. Tam sa roky nič nepohlo duchovného. Tam bolo proste všetko zadubené v tých starých tradíciách, nechcem spomínať čom všetko. A viete, čo sa stalo, ako Pán Boh odpovedal na naše modlitby a pôsty? Premiér, jeho rodičia Dudovi, vlastne celonárodné čítanie Biblie robili. Vďaka Pánu, to sa nikdy nestalo. V Poľsku mohli čítať Bibliu kňazi, ale veriacím sa to nedostávalo. A teraz sú povzbudení, celý národ poľský je povzbudený, aby čítal Bibliu. Modlili sme sa takisto za, a takisto prehlásil tento pán Duda, prehlásil, že Poľska nepatrí Márii, ale Poľsko patrí Pánu Ježišovi Kristovi. Haleluja. Celonárodne to prehlásil. A to je, proste my sa musíme vrátiť k svetlu, ku koreňu veci. Modlili sme sa za Maďarsko, viete, čo sa stalo? Premiérov syn sa obrátil, prijal Pána Ježiša, je naplnený Duchom Svätým a hlása a evangelizuje Pána Ježiša Krista, zvestuje po celom Maďarsku. Veľká vec. No to sú veľké veci. U nás máme modlitby aj v parlamente. Sám som bol na tieto modlitby pri jednej príležitosti pozvaný. A videl som tam ľudí, ktorí v parlamentných službách sú, ktorí tam na modlitbách volali na Pána Ježiša a prosili o milosť pre Slovensko. Aj vy budete vidieť veľké veci vo vašom národe. Ale musíte skoncovať s tým kulhaním na obidve strany. Vy musíte povedať dosť. Dosť bolo kulhať na dve strany. Náš Boh je Bohom. Náš Pán je Pánom. Náš Spasiteľ Ježiš Kristus je hoden, aby sme žili jeden čistý, posvetený život a aby sme tak žili na jeho slávu, aby to videlo naše okolie. A ten, kto sa hanbí pred týmto cudzoložným a prevráteným pokolením a nesmie vyznávať pred ním Pána Ježiša, tak to hovorí Pán Ježiš, a ja sa budem za toho hanbiť a nevyznám ho ani pred svojím nebeským Otcom, ani pred jeho svätými anielmi. Vyznávaj Pána Ježiša. Ja všade, kde idem, všade ho vyznávam. Nejaká tetuška tam išla kolo nás a hovorí, o, mladý pán, tak mi zalichotila, že som ešte mladý. Mladý pán, ako sa dobre pohybujete, pozrite, ja stará žena, tak ma boli noha, pozrite, ťahám si nohu, ja neviem ani kráčať. Hovorím, tetuška, a chceli by ste toto všetko povedať Pánu Ježišovi Kristovi? Ona sa pozrela na mňa a hovorí, no možno, že aj. Položil som na ňu ruky, mene Ježiša Krista, ty duch nemoci, ty, ktorý trápiš túto tetku, vyjdi z nej. A tebe, teta, zvestujem, že Pán Ježiš zomrel za teba na Golgote, zaplatil, že si milá v jeho očiach a zvestoval som jej Pána Ježiša Krista. Viete, keď som skončil modlitbu, ako keby ju vystrelilo, žiadne krývanie. Išla jak strela.
Všade máme otvorenú šancu, aby sme vyznávali Pána Ježiša. Nech sa hanbia tí, ktorí sa majú za čo hanbiť. My sa nemáme za čo hanbiť. A nehám sa za svojho Pána, aby sa raz nehanbil aj on za teba. Budeme sa modliť. Skloníme svoje hlavy. Ďakujeme ti, Pane Ježišu Kriste, za tento dnešný večer. Ďakujeme ti za dotyk tvojho Svätého Ducha. Ďakujeme ti za to, že sa dotýkaš našich srdc. O Pane, ty chceš rozhodné nasledovanie, aby sme ťa rozhodne nasledovali. O Pane, ty vidíš, že Saul nebral si vážne takto tvoje slovo. On bral vážne len svoju autoritu. On len vždy o to zápasil, aby jeho uznávali. On si urobil stĺp, pamätný stĺp. On chcel, aby ho bol uctený pred staršími Izraelovými, ale vôbec sa nestaral o to, aby bol uctený u teba. Na čo mu to všetko bolo, Pane? Na čo mu to bolo, keď on jednoducho nemal úctu u teba? O, Pane Ježišu, odpusť, ak by niekoho v srdci bolo takéto bláznostvo, že viac sa chce páčiť ľuďom, ako páčiť tebe. O, prosím ťa, osloboď od tohoto démona, každého toho, ktorý v tomto poviazaní je poviazaný. A daj slobodu. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu Kriste, že ty prídeš a tvoja odplata príde s tebou. O Pane, a teraz ešte môžeme byť oslobodení, teraz môžeme byť rozviazaní, že keď ty prídeš, Pane, aby sme mohli poletieť k tebe, aby sme neboli priviazaní o túto zem, aby sme nezhorili aj s tým, čo je tu na tejto zemi, ale aby sme išli s tebou do tvojej slávy, aby sme tam, v tej tvojej radosti, aby sme mohli byť. Požehnaj každého poslucháča, ktorý teraz počúva tvoje slovo. Požehnaj každé jedno srdce túžiace a prosím ťa, Pane Ježišu, aby v tejto chvíli, aby každé poviazanie, všetko to, na čo si robil diabol nárok v živote kohokoľvek z týchto poslucháčov, aby v tejto chvíli padli puta, aby v tejto chvíli padli tie ochovy, aby padlo to poviazanie a mene Ježiša Krista, autorite jeho mena, ti vyhlasujem slobodu. Buď slobodný a buď slobodná od svojho trápenia. A v tejto chvíli tak hovorí Pán, rozhodni sa, nepokulhávaj ďalej, ale upevni svoj krok a polož svoje šlapaje do šlapají tvojho majstra a nasleduj ho. A tak to hovorí Pán Ježiš, a ja budem s tebou po všetky časy života, nikdy ťa neopustím. Povediem ťa cestou, ktorou máš ísť, vyučím ťa na tej ceste, aby si nepadal, a keby si aj padol, zodvihnem ťa, lebo neopustí Boh svojho ľudu. Ďakujem ti, Pane Ježišu, ďakujem ti za tento deň, za tento večer, ďakujem za tvoj odkaz a ďakujem, že chceš mať svoj ľud čistý. Bez vrások a bez poškvrny. A tak príď, Pane Ježišu, čím skorej. Príď a zober si nás k sebe. O, Pane, tam, kde už nebude pokušenia, tam, kde už nebude bolesti, a tam zotreš každú slzu z očí. O, ďaká ti, že aj moje slzy zotreš, aj slzy mojich drahých pozotieraš. A už na tie drevné veci nespomenieme. A budeme smysleť len na to, že ty si tam s nami a my s tebou až na veky. Haleluja. Amen. Ďakujem vám za pozornosť. A ak niekto tak prežívate vo svojom srdci, že by ste potrebovali oslobodenie, a tak vidíte, že toto je ten čas pre vás, príďte a budeme sa modliť. Sme pripravení aj tu s milým bratom kazateľom, aj s Marianom. Sme pripravení, aby sme sa s vami modlili. A ja verím, že toto je ten čas. Mnohé poviazania Pán oslobodzuje. A môžem vám povedať, že mnohokrát väčšie veci Pán Boh urobí, ako si vieme predstaviť. Nie je tomu tak dávno, asi pred pol rokom mi priniesli človeka, ktorý mal Alzheimerovú nemoc. A hovorím, o Pane, viem, čo je to zábudlivosť. A hovorím, tento človek
Teraz sa ja mám modliť za to, aby bol oslobodený od toho Alzheimera. Ale chytil som mu hlavu mene Ježiša Krista. Viete, som kričal do tej hlavy mene Ježiša Krista. Vyjdi ty Alzheimer. Vyjdi z jeho hlavy. A ty buď slobodný a buď zdravý. A o dva týždne prišla správa, že detko, ktorý ani vlastnú dceru nepoznal, niekoľkokrát denne sa pýtal, a ty si kto? A ona mu musela hovoriť, ja som tvoja dcerka, ja sa o teba starám. Ja, tak dobre. A za chvíľu zase, a ty si kto? Viete, poznáte to. A tento dedo začal všetkých volať po mene. Na všetkých mená si spomenul. A teraz po pol roku som sa s ním stretol. Objal som ho a hovorím, a viete, kto som? Pamätáte sa na mňa? No prečo by som sa nepamätal? Takže Pán Boh koná neuveriteľné veci. Neuveriteľné. Ja vám poviem tak, že ja som až tak veľký zázrak nečakal. ale proste to robí Boh. Takže majte očakávanie na Pána Ježiša. Buďte požehnaní a odovzdávam slovo bratovi kazateľovi.